Kristus voskrese, voistinu voskrese. Pán Ježiš naozaj vstal z mŕtvych. Volám sa Zdenko a vítajte pri sledovaní týchto biblických kurzíkov na tému, aký je Boh, aký je k nám. Vždycky to Božie meno Jahve plus nejaká jeho vlastnosť alebo El, čo znamená Boh a tiež nejaká vlastnosť alebo spojitosti so samotným Bohom, Božím menom alebo s nami. V predchádzajúcom kurziku o vzkriesení svätý Pavol hovorí, že Boh od nikoho z nás nie je ďaleko, veď v ňom žijeme, hýbeme sa a sme. Čiže poukazuje na takú blízkosť, na taký vzťah, že Boh nie je ďaleký, neosobný, len nejaká energia, ale že je blízky, že pri nás, že v ňom žijeme, v ňom hýbeme sa, v ňom sme. A takúto blízkosť, takúto prítomnosť, takýto vzťah naznačuje aj ďalší kurzik s názvom Karmel. Karmel znamená vinica Božia, vinica Pánova. Podobne ako má taký úzky vzťah napríklad pastier k svojim ovečkám, k svojmu stádu, alebo nejaký hospodár k svojmu dobytku, k nejakým koňom, alebo kravám, tak má taký osobný, bytostný vzťah a záujem vinohradník o svoju vinicu. Alebo nejaký poľnohospodár o svoje pole. A obraz toho vinohradníka používa aj starý zákon, aj nový zákon na Boha a na jeho ľud. Tak si môžeme pozrieť z knihy proroka Izaiáša, prorok Izaiáš, 5. kapitola, vždy najlepšie si to nalistovať v Svetom písme a spolu so mnou môžete čítať. Urobím krátky výklad. Čiže kniha proroka Izaiáša, 5. kapitola, 1. verš. Zaspievam svojmu miláčikovi pieseň svojho priateľa o jeho vinici. Je to pieseň o vinici. Vinicu mal miláčik môj na úrodnom úbočí. Okopal ju, skálie z nej vyzbieral, viničom ju vysadil. Postavil uprostred nej vežu a lisom ju vystrojil. Potom čakal, že urodí hrozno. Urodila však plánky. A teraz, občania Jeruzalema a mužovia Júdska, súďte medzi mnou a mojou vinicou. Čo som ešte mal urobiť svojej vinici a neurobil som jej? Prečo kým čakal som hrozno, urodila len plánky? Teraz však, nechže vám ukážem, čo urobím ja svojej vinici. Povádam jej plot a stane sa pastvou. Zrúcam jej ohradu a bude pošliapaná. Obrátim ju na púšť, nebude strihaná a nebude kopaná. Takže vzrastie trnie a bodľač. Ba aj oblakom prikážem, aby ju neskropili dažďom. Lebo vinicou Pána zástupov je dom Izraela a judskí mužovia jeho sadov rozkošným. On čakal na právo a hľa bezprávie. Čakal na spravodlivosť a hľa kvílenie. Že tá pieseň o vinici hovorí, čo všetko ten miláčik urobil na úrodnom úbočí. Okopal ju, povyhadzoval skálie, vinič vysadil, postavil vežu ochrannú proti zlodejom, oplotil proti zveri, lis vykopal, všetko ťažké, namáhavé práce. A potom čakal. No to, čo čaká každý poľnohospodár, že príde úroda a že bude dobré hrozno a potom víno. Keď čakal, že urodí hrozno a prišlo sklamanie. Urodila plánky, trpké, kyslé.
Preto sa pýta, čo teda občania Jeruzalema, mužovia Júdska, súďte medzi mnou a mojou vinicou, čo mám urobiť? Čo som ešte viac mal urobiť? Čo som zanedbal? Prečo, kým som čakal hrozno, urodila len plánky? Pozrite, čo urobím. Pováľam jej plot, stane sa pastvou. Zrúcam jej ohradu, bude pošliapaná. Obrátim ju na púšť, nebude strihaná, nebude kopaná. Naraz sú tam bodliaky, zarastie to. A dokonca aj oblakom zakážem, aby pršali, aby neskropili dažďom, aby vyschla. A potom hovorí, toto nie je obraz vinice a vinohradníka, ale 7. verš. Vinicou pána zástupov, vinica Božia je Karmel, je dom Izraela. A mužovia Júdsky sú jeho sadom rozkošným. Do nich som vkladal veľké očakávania. Veľa sily, veľa energie, veľa pozornosti. A stáročia to Boh robil. Čakal som na právo a hľa bez správy, na spravodlivosť a hľa kvílenie. Boh ukazuje, akú veľkú pozornosť vkladá do svojho ľudu, do svojej vinice a čaká. Čaká dobrú úrodu. A prichádza neprávosť, odboj voči Bohu. Preto odtiahne svoju ochrannú ruku. Preto, ako píše, zváľa ploty. Dopustí, aby ráslo bodľačie, trnie, aby prišli divé zvery. Pán Ježiš sa na obraz vinice a vinohradníka tiež odvoláva. Je to v Evanjeliu napríklad podľa Lukáša 20. kapitola. A hovorí 9. verš. Lukáš 20. kapitola 9. verš. Potom začal rozprávať ľudu toto podobenstvo. Pán Ježiš mnohokrát rozpráva podobenstva, aby to bolo celkom také zrozumiteľné, jasné. A potom ich tak doťahuje, tak aplikuje na nejakú pravdu. Hovorí, istý človek vysadil vinicu, prenajal ju vinohradníkom a na dlhý čas odcestoval. V stanovenom čase poslal vinohradníkom sluhu, aby mu dali podiel úrody z vinice. Ale vinohradníci ho zbili a prepustili ho na prázdno. Poslal druhého sluhu, aj toho zbili, potupili a prepustili na prázdno. Poslal aj tretieho a oni ho doráňali a vyhodili. Vtedy pán vinice povedal, čo urobím? Pošlem svojho milovaného syna. K nemu azda budú mať úctu. Ale keď vinohradníci zazreli syna, poradili sa a povedali si, to je dedič. Zabíme ho, aby bolo dedičstvo naše. Vyvliekli ho z vinice a zabili. Čo im teda urobí pán vinice? Keď sa vráti, príde, týchto vinohradníkov zahubí a vinicu dá iným. Tí poslucháči, keď to počuli, povedali, len to nie. Prečo povedali len to nie? Lebo pochopili, že to hovorí o nich. Pochopili, že to Boh je vinohradníkom a očakáva ovocie. Pochopili, že ten odboj je v nich, odboj voči Bohu. Že im bude vzatá vinica. Preto povedali, len to nie. Pán Ježiš tento obraz vinice, viniča, hrozna, vína, takéhoto bytostného vzťahu, vzťahuje nielen takto tak všeobecne na celý národ alebo na takú skupinu, ale aj konkrétne
na jednotlivých veriacich v Neho. Môžeme povedať, že ten záujem Boží nie je len taký skupinový, ale taký osobný o každú jednu dušu. Napríklad v Evanjeliu podľa Jána v 15. kapitole, 15. kapitola to je pri baránkovej večeri, pri poslednej večeri, štvrtok večer, keď ustanovuje Eucharistiu, kňazstvo, keď umýva apoštolom nohy, tak 15. kapitola, prvý verš hovorí Pán Ježiš: Ja som pravý vinič a môj otec je vinohradník. On každú ratolesť, ktorá na mne neprináša ovocie, odrezáva a každú, ktorá ovocie prináša, čistí, aby prinášala viac ovocia. Ježiš hovorí, že otec je vinohradník, to je ten pán vinice. Pán Karmelu, Božieho Karmelu, Božej vinice. A on sa stará, on čistí svoju vinicu. Aj pán Ježiš, ja som vinič a otec na mne čistí, orezáva. Tie, ktoré prinášajú ovocie, tak sa by bolo ešte lepšie. A tie, ktoré neprinášajú, odstriháva a vyhodí preč. A vraví svojim apoštolom: Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám povedal. Ostaňte vo mne a ja vo vás. Opäť ten bytostný, osobný vzťah, blízky, priateľský. V ňom žijeme, hýbeme sa a sme. Ježiš hovorí: Ostaňte vo mne, ja vo vás. Ako ratolesť nemôže prinášať ovocie sama od seba, ak neostane na viniči, tak ani vy, ak neostanete vo mne. Ja som vinič, vy ste ratolesti. To ostáva vo mne a ja v ňom prináša veľa ovocia, lebo bez mňa nemôžete nič urobiť. Bez Boha nemôžeme nič urobiť. To naše ovocie sami zo seba, ktoré prinášame, je trpké. Sú tie plánky. To, čo sa môže vyhodiť. To, po čom strpnú zuby. Ale keď zostávame v Pánovi, v Bohu, tak prinášame veľa ovocia. Zostaňte vo mne. Ak niekto neostane vo mne, vyhodia ho von ako ratolesť a uschne. Potom ich pozbierajú, hodia ich do ohňa a zhoria. Ak ostanete vo mne a moje slova ostanú vo vás, proste o čo chcete a splní sa vám to. Veľký prísľub. A podmienka je, ak ostanete vo mne a moje slovo vo vás. Ak v nás zostáva Božie slovo, Ježišovo slovo, ak zostávame v jeho vôli, v jeho duchu, môžeme prosiť o čokoľvek, hovorí, proste o čokoľvek. A dostanete to. Čiže Pán Ježiš splní našu vôľu, ak zostávame my v jeho vôli, v jeho slove. Prečo? Aby bol oslavený otec, aby bol oslavený vinohradník. Lebo hovorí 8. verš: Môj otec je oslavený tým, že prinášate veľa ovocia a stanete sa mojimi učeníkmi. Ako mňa miluje otec, tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Ak budete zachovávať moje prikázania, ostanete v mojej láske, ako ja zachovávam prikázania svojho otca, ostávam v jeho láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť, aby vaša radosť bola úplná. Tento vzťah, ktorý tak zdôrazňuje Pán Ježiš, zvlášť, ako som povedal, počas tej večere veľkonočnej, ukazuje svojim učeníkom na Otca, zjavuje, aký je, že je Boh, že je Otec, že je vinohradník, že je blízky, že chce každého jedného, aby prinášal viac a viac ovoci, aby v ňom bol viac a viac Boží nový život, aby ten, ktorý sa prejavuje veľkou radosťou, hovorí, vaša radosť bude úplná. Aby sme prinášali ovocie, tak prosme, aby nás tiež naplňala sila, ktorú sme získali na Veľkú noc, v sviatkoch,
smrti, umučenia a zmrtvých stania Pána Ježiša Krista, aby nás táto moc, táto miazga, ktorú potrebuje každá tá ratolesť potrebuje byť napojená na Viniča, my potrebujeme byť napojení na Ježiša Krista a z jeho sily, z jeho ducha, z jeho lásky čerpať, žiť, bojovať, tak prinášať ovocie, tak aby toto v nás spôsobilo, aby sme z toho dokázali žiť, aby sme dokázali tak prebývať v Bohu, v Pánu Ježišovi Kristovi. K tomu nech nám pomôže aj toto požehnanie. Veľmi ťa, Pán Ježišu Kriste, prosíme, aby Tvoje slovo ostávalo v nás, aby sme prinášali ovocie, aby si bol oslávený Ty, aby bol oslávený Nebeský Otec. Prosíme ťa, Pán Ježišu Kriste, si znova aj v nás vykoreň všetky tie budliaky, všetky tie kamene, ktoré tam zavádzajú tej Božej vinici v našej duši, aby sme prinášali veľa ovocia pokánia, viery, spravodlivosti. Prosíme ťa, Pán Ježišu Kriste, pre Tvoje sväté rany, pre Tvoju smrť a zmrtvých stanie. Na príhovor Panny Márie, nech vás žehná Všemohúci Boh Otec i Syn, i Duch Svätý.